Moja najobľúbenejšia skladba je house. Lebo house to je... Ale to nie je ten žáner, aby to nie je ten žáner, to je skladba samozrejme. Tu je problém, že skladby vlastne tu na nemajú svoje názvy ako v bežných kapelách, ale proste len také pomenovanie ako pracovné kvázi. House má melódiu, je vlastne má štruktúru, je taký ako skôr až má také hitové nejaké ambície, by som povedal, ako je to taká ľahká skladba, taká pekná nadžezlá houseová vlastne skladbička. A mne sa páči Fender piano, zvuk Fender piano, ktorý sa tam vyskytne v istej pauze, v istom vypustí. Tam sa ozve také Fenderko pekné a tam do toho ide Kružliak s huslami, tak veľmi pekne, také flažoletiky tam dáva do toho a také, že ste leto. Jej. Jazz.
neviem.